Som Matej a celý svoj dospelý život sa venujem témam jogy, spirituality a meditácie. Meditáciu pokladám za disciplínu, ktorá je veľmi užitočná pre dnešného človeka, pretože adresne a prakticky reaguje na mnohé problémy, ktoré vyplývajú z dnešnej doby a z toho, ako dnes žijeme. Spolu s kolegyňou a kamarátkou Dankou Valachovou ponúkame kurz meditácie, ktorý vás od základu pripraví na túto peknú disciplínu. Začneme od koncentračných cvičení, kde budeme trénovať schopnosť koncentrácie a postupne sa dostaneme až k meditácii, ktorá je určitou nadstavbou alebo vyšším štádiom tejto disciplíny. Meditácia je v prvom rade disciplína alebo umenie, ktorému sa treba učiť. Nestačí kúpiť si nejakú dobrú apku, stiahnuť ju a okamžite človek môže začať meditovať. Je to takisto ako s každou inou disciplínou, že keď chcem vedieť po nemecky, alebo chcem vedieť jazdiť na koni, alebo čokoľvek iné, tak jednoducho potrebujem na to niekoho, kto tomu rozumie a kto ma to naučí. Čiže v prvom rade by som všetkým, ktorých meditácia naozaj zaujíma, odporúčal nájsť si nejakého učiteľa, ktorý ich bude touto metodou sprevádzať alebo ktorý ich bude vyučovať. Ideálne, aby ten kontakt bol aj živý, aby ich tento človek aj poznal a dokázal na nich reagovať adresne. Prínos meditácie pre dnešného človeka by som rozdelil na také 3 oblasti. Prvá oblasť je prínos pre toho človeka samotného. Čo sa týka psychickej stránky, tak takýto človek postupne trénuje svoju schopnosť koncentrácie, stáva sa pokojnejším, získava väčší nadhľad a väčšiu aj určitú silu mysle alebo silu vedomia, menej sa nechá rozhodiť určitými situáciami, lepšie zvláda stres alebo záťaž. Do zdravotného hľadiska pôsobí meditácia pri dlhodobom vykonávaní priaznivo tak, že harmonizuje krvný tlak a celkovo srdcovo-cievny systém a takisto vytvára nové synapsy v mozgu, čiže celkovo nervový systém stabilizuje. Potom druhá oblasť je prínos meditácie pre okolie človeka, ktorý medituje, pretože tento človek, keďže rozvíja schopnosti ako sú pokoj, nadhľad a aj určité sebaovládanie, tak sa vďaka tomu stáva kľudnejším a zrelším rodičom, partnerom, kolegom, manažerom a tak ďalej. Čiže praktizovanie meditácie je veľmi užitočné aj pre ľudí z okolia meditujúceho. A napokon tretia oblasť je spirituálna rovina, ktorá vychádza z poznania, že pravidelné dlhodobé pestovanie určitej myšlienky pôsobí tvorivo a pôsobí až do atmosféry, v ktorej všetci žijeme. A asi mi dáte za pravdu, že atmosféra na Slovensku dnes, ale myslím, že aj všeobecne vo svete je veľmi napätá, najmä sú prítomné veľké polarity a veľká polarizácia medzi ľuďmi. A praktizovanie zmysluplných meditačných obsahov môže v tomto smere pôsobiť zmierlivo a môže dokonca byť určitým príspevkom jednotlivca pre udržiavanie alebo tvorenie mieru v spoločnosti. Náš kurz bude prebiehať v materskom centre Hojdana v Ružinove na Štrkovci každý štvrtok od 6. hodiny večer do 7. a začíname v októbri.